Slovensko. Malá krajina v strednej Európe. V roku 1989 bola vláda jednej komunistickej strany nahradená vládou volenou slobodne a demokraticky. Dnes niektorí stále spomínajú na staré dobré časy, ako bolo za socializmu lepšie. Urobili sme teda správne rozhodnutie? Na začiatok sa pozrieme na priemernú očakávanú dĺžku dožitia pri narodení. V roku 1980 sa priemerný Slovák mal dožiť takmer 71 rokov. V porovnaní s tým v roku 2022 sa stredná dĺžka života zvýšila až na 77 rokov. Život Slovákov je tak dnes dlhší. Počas socializmu museli pracovať všetci. Poďme sa pozrieť na priemernú hrubú mzdu. V roku 1985 bola na úrovni 2843 korún československých, čo je v prepočte 94 eur. Prirodzene do toho musíme zarátať ešte infláciu, teda každoročný nárast cenovej hladiny. V dnešných peniazoch sa tak dostaneme k sume 940 eur. Naproti tomu v roku 2022 bola priemerná hrubá mzda na Slovensku až 1500 eur. Slováci tak dnes za svoju prácu dostávajú zaplatené zhruba 1,5 násobne viac ako v minulosti. Ďalej sa pozrieme do nákupného košíka. Porovnali sme priemerné ceny vybraných produktov v roku 1980 a 2022. Za vybrané základné potraviny by sme v roku 1980 pri prepočte na dnešné ceny zaplatili takmer 51 eur. V roku 2022 bola ich priemerná cena niečo vyše 41 eur. Došlo tak k poklesu niektorých cien. Obľúbená veta, že v minulosti bolo všetko lacnejšie, teda po zarátaní inflácie neplatí. Na záver sa pozrieme ešte na vzdelanie. V roku 1980 mal vysokoškolské vzdelanie len takmer 4% obyvateľstva. V roku 2021 sa toto číslo výrazne zvýšilo, a to až na vyše 18%. Slováci sa dnes dožívajú viac, majú vyššie platy, sú vzdelanejší a ceny potravín sú porovnateľné, prípadne nižšie. Kto by sa teda chcel vrátiť do minulosti?